Tak želám vám príjemnú konferenciu, nebudem to nejako dlho zdržovať, nejdeme robiť žiadne oznamy, možno neskôr, alebo niekedy medzi tým, nejaké vtipné vsúky. Videli ste, program je hlavne slovenský, 3/4 alebo 3 bloky zo 4 sú slovenské, máme 2 panelové diskusie, jedna slovenská, jedna anglická, máme 2 zahraničných speakerov, menovite Pierluigi Sartori z Trenta a z Venice. Welcome, Pierluigi. A ešte príde z Norska Erlend Andreas Giere, príde niekedy pred obedom práve tak na ten tretí blok. Takže ak si pamätáte z minulosti, bolo to viacej anglické, tak sme skúsili trošku iný koncept, vrátiť sa trošku naspäť ku koreňom na akademickú pôdu, tak veríme, že sa to podarí, že sa vám to bude páčiť. Program sme naladili, myslím si, že odborne na aktuálne témy. Tentokrát sme išli na kybernetickú odolnosť, je to taký teda možno veľký buzzword, ale chceme sa na to pozrieť skôr prakticky, nie len legislatívne a regulačne. Dneska so mnou bude moderovať, alebo teda hlavne bude moderovať Lukáš Neduchal, ktorý ma včera teda prekvapil, že má to pripravené a bude rozprávať. Ja sa strašne teším a ja budem iba vás tak akože občas otrávať a naháňať vás dovnútra, keď budete dlho na káve. Takže ešte raz krásne ráno a dúfam teda, že sa vám všetko bude páčiť a napíšete nám do feedbackov, že či bolo OK, čo sa vám páčilo, čo by sme mohli zlepšiť. Takže, Luky. Dobre, ďakujem veľmi pekne za úvodné slovo. Ja budem radšej tu hore, lebo ja s mojou výškou, možno, že by ste ma nemuseli vidieť tam cez tie lavice, lebo môj manžel sa stále smeje, že ja môžem kľudne chodiť pod stôl a nezohnúť sa. Takže budem tu. Dobrý deň, som rada, že ste všetci prišli. Ja som prvýkrát v takejto nádhernej sále, takže som veľmi rada. Moje meno, ako odznelo, je Zuzana Holý-Omelková. Naozaj sa venujem tej kybernetickej bezpečnosti už od roku 2011 a je to moja taká srdcovka. A dnes vám chcem niečo bližšie povedať o tom, ako to vyzerá, keď my z pozície spoločnosti, ktorá pracuje s našimi klientami, keď už napríklad zažijú svoj útok, samozrejme pracujeme s nimi aj predtým, ale nevždy si dajú povedať, a tak si povieme, ako vyzerá tá odolnosť, keď už nastane ten najhorší deň. Tí, ktorí ma poznajú, vedia, že ja častokrát dávam hory do prezentácie. Nie je to kvôli tomu, že by som bola vášnivý horolezec, ale kvôli tomu, že náš grafik sa rozhodol, že hory sú ideálne. Tak ja teraz stále hľadám pri tých mojich prednáškach, ako premostím tie hory s tým, čo budem rozprávať. A naozaj pri tej odolnosti si myslím, že tie hory častokrát preveria najlepšie, ako sme pripravení. A tým, že to dal samozrejme do tej čierno-bielej verzie, tak tu sa mi to presne hodí. Pretože mám pocit, že keď robíme s tými klientami, tak oni majú taký čierno-biely svet. Jeden je ten papierový, tam to všetko krásne vyzerá. A potom je ten druhý, keď nastane už ten problém. Takže... Dobře, takže já bych zároveň poprosil a přivítal pana Mareka Vláška, ředitel odboru kontroly a dohledu NBÚ, zároveň zástupce ředitelky sekce regulace a dohledu. Je to expert, který v legislativě kybernetické bezpečnosti pracuje už dlouho a Marek vám přiblíží vztah sektorových vyhlášek k nové vyhlášce NBÚ a zároveň vysvětlí, co nás vlastně čeká v oblasti auditu. Takže Marku, prosím. Ďakujem pekne. Dobrý deň, ešte raz sa vám ospravedlňujem za tú zmenu v programe, ale mal som nejaké neodkladné pracovné záležitosti, ktoré bolo potrebné vyriešiť. Dobre, nebudem to naťahovať, takže mojou dnešnou témou, ako vidíte, je práve vám vysvetliť, aký má vzťah naša tá vyhláška o bezpečnosti opatreniach, ktorá je tá nosná, vo vzťahu k tým sektorovým. Pretože čoraz ďalej sa stretávame s tým, že jednotliví prevádzkovateľia základnej služby nevedia, čo majú implementovať, podľa ktorej vyhlášky majú ísť, k čomu sa reálne majú venovať a to isté majú problém miestami aj auditori alebo najmä manažeri kybernetickej bezpečnosti. Skvěle, děkujeme panu Vláškovi. No a nyní o tom, že kybernetické bezpečnostní incidenty nemusí končit jenom na IT oddělení nebo finančním oddělení, ale
je tam i možná trestně právní odpovědnost manažerů kybernetické bezpečnosti, takže bych pozval na pódium pana profesora, doktora práv Josefa Čenteše, doktora věd, jako opravdu experta na trestní právo, takže těšíme se na vaši přednášku. Prosím. Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Dovoľte, aby som využil túto príležitosť a poďakoval Isake, menovite pánovi inžinierovi Hetichovi, za možnosť sa vám prihovoriť. Prichádzam s takou témou, ktorá patrí k témam, ktorá každého zaujíma, pretože každý sa chce vyhnúť trestnoprávnej zodpovednosti, uplatnenie trestného zákona. A ja, keď som opätovne sa ujal funkcie prokurátora generálnej prokuratúry od 1. mája teraz, tak si uvedomujem to, že aby to nevyznelo veľmi tak smutne, ani veľmi tak, by som povedal, prísne, tak by som chcel povedať, že účelom môjho vystúpenia je na určité veci poukázať, ale z hľadiska prevencie. Pretože faktom je to, že ten počet prípadov, kedy sa vedie trestné stíhanie vo vzťahu k trestným činom, o ktorých budem dnes hovoriť, je malý, ale to rozhodne neznamená to, že nikoho stíhať budeme, ale ja vždy sa vsádzam na prevenciu, pretože represia by mala byť až následná. A pokiaľ ide o to, o čom chcem hovoriť, tak sa to bude týkať... Veľmi pekne. Neviem, či vám nesiem svetlo do legislatívy, lebo ja nie som právnik, takže za mňa to bude skôr praktická záležitosť, ale idem hovoriť o tom, ako sme my v rámci ESETu implementovali požiadavky NIS-2 skrz rôzne európske krajiny a ako vyzeral ten taký roztrieštený ekosystém kybernetickej bezpečnosti v rámci EÚ. Takže pre tých z vás, ktorí teraz začínajú s implementáciou požiadaviek, toto je asi hlavný takeaway z tejto prednášky, že už ste to nestihli pravdepodobne. Prečo pravdepodobne? Pretože Európa ešte neaplikovala NIS-2 vo všetkých krajinách, legislatíva nie je transponovaná, takže ak máte biznis len v tých červených štátoch, tak ste ešte safe. Ale ako náhle ste v tých štátoch, ktoré sú vyznačené modrou farbou, tak je veľmi pravdepodobné, že nejaké legislatívne požiadavky a regulatórne požiadavky sa na vás aplikujú. Kto som, čo som? Moje meno je Daniel Chromek, pôsobím v ESETe už nejaký ten rok na pozícii CISA a v rámci môjho tímu je bezpečnosť alebo zodpovednosť za celkovú informačnú bezpečnosť, je riadenie a takisto aj za súlad. Riešime hlavne súlad s ISO 27001, NIS-2 a teraz už chodia ďalšie a ďalšie biznisové požiadavky a regulatórne požiadavky, ktoré padajú na môj tím. A o čom budem hovoriť? Budem hovoriť o tom, ako ESET uchopil vlastne... Husková, ako Lukáš ma už predstavil, vedľa mňa stojí Adam Gajdošík. My sme si túto prezentáciu rozdelili na dve časti. Moje meno a rovnako meno Tomáša Heticha je spájané so Slovak Cyber Teamom často. Nemenej dôležitou súčasťou manažmentu je však technický coach, ktorý tento zaujímavý mladý muž spolu s nami už niekoľko rokov vedie naše mladé talenty a bez neho by to nebolo možné. A teraz vám on porozpráva, ja mu teda nechám slovo, porozpráva práve, a teda sme si nazvali našu prezentáciu Talent hra prax, čiže od talentu k praxi, to myslíme teraz k praxi v oblasti kybernetickej bezpečnosti a práve Adam vás prevedie aj tým, čo CTF je cez národnú bezpečnostnú hru Cybergame. Nech sa páči. Ďakujem. Naša téma je taká jednoduchšia, takže si oddychnete chvíľku, nemusíte si teraz robiť žiadne poznámky ani fotiť slajdy. Zo začiatku si povieme, že čo je to vlastne CTF-ko. CTF-ko, keďže od toho sa odvíja celá táto prezentácia, taká nudnejšia odpoveď je, že sú to nejaké praktické úlohy, väčšinou praktické, kde máte nejaký hlavolám, môže to byť, čo sa týka programovania, alebo hlavne teda kybernetickej bezpečnosti, ale taká lepšia odpoveď na to, aspoň pre mňa je, že čo CTF-ko znamená aspoň pre mňa.
Keď som bol študent v prvom ročníku na vysokej škole, tak samozrejme som si hľadal všetky možné formy prokrastinácie. Predsa nebudem sa učiť, nebudem si pripravovať semestrálne projekty, ale keďže som mal 1 euro vo vačku na týždeň, tak ani na pivo som nemohol ísť a preto som hľadal na internete nejaké formy zabitia času. Ani ten YouTube vás dlho nebaví, na Netflix tiež nebolo a našiel som jedného dňa Hack the Box. Možno to niektorí z vás poznajú, Hack the Box je asi najznámejšia platforma, ktorá poskytuje vlastne CT v hry. V čase sa to vyvíjalo, pridali tam tak, že máte zraniteľné servery, ktoré môžete hackovať, máte jednotlivé challenge. Postupne prišli ďalšie platformy a tak vznikol Cybergame. Mal som jedného bývalého kolegu, ktorý bol najlepší hráč na slovenskom Hack the Boxe, akože bol za Slovákov tam najvyššie umiestnený. A on dostal nápad vytvoriť Cybergame. Teraz už bežal 5. ročník Cybergameu, rozrastli sme sa na 3 rôzne platformy, máme Slovensko, Svet a Keňu a každým rokom sa vlastne náš úspech ako keby zväčšuje, tak by som to povedal kvôli tomu, že máme viac a viac hráčov. Čiže takto nejako vyzerá naša herná platforma, máte tam nejaké motivačné slogany, že môžete sa otestovať, môžete si zasúťažiť, môžete sa niečo naučiť. Čo by som povedal, že je aj pravda vo všetkých týchto smeroch, lebo určite sa otestujete, určite môžete niečo vyhrať hodnotné a vždy sa niečo naučíte. Môžete vidieť za mnou, ja neviem, že koľký z vás už videli tieto fotografie, ja mám takú viac obrázkovú prezentáciu ako textovú. Každý rok v októbri sa zúčastníme, my už teraz 5. rok budeme tohto účastní nejakého takéhoto obrovského prostredia. Thank you and good morning. I'm very happy to be again in Bratislava now. I love the city. I'm also starting to know a little bit the city. So, sorry. Today we are not to speak about patch, criticality, network and so on. Today we are here to discuss capital, reputation and last but not least, your fiduciary duty as professional. Our team is behind the firewall because the technical perimeter, more or less, under our point of view, is vanished. True defense today is measured in resilience as leaders. So, if your organization suffered a cyber incident tomorrow, how many of you in this room could personally face legal consequences? You think that we are very far? How many? How many? Show your hand, please. Well, just 1, 2. Okay, 3. Oh, sorry. You are. Okay, keep in mind this number because we have some point. I give you just 2 names, 2 professionals, 2 strong professionals. The first one is Timothy Brown from CISO from SolarWinds. Actually, is charged by the Security and Exchange Commission in 2023, not because he made some crime, he performed something, but just because the communication to the public, the disclosure to the investor was, we are strong, we have a perfect security system and so on, but the internal presentation was different. Okay, we have some problem, we have some vulnerabilities, we have to fix a lot of things. For this reason, now is charged by the CEC, the American CEC, because the disclosure to the investor wasn't adequate with the real. The second case maybe is worse. Joe Sullivan, Uber CSO, is a federal criminal conviction in 2022, 50,000 euro fine and 3-year probation, just because he managed an incident, a security incident, without the correct communication, the correct disclosure with the investor. So, the world is changing, or is there... It's much colder there, but I'm feeling the warmth, and that's good. I love people.
And that is my approach into cybersecurity, a very cold topic, but I think with a bit of human warmth, we can actually advance also our practices in this day of AI, the age of AI. And this is also where I've been focusing my efforts the last, say, 3 years plus, not just helping with awareness, making people aware, but also bringing people to action, to mobilize people towards actually doing something that improves the security posture of a company, of themselves, of course, their family, whatever, but also for the company, the individual engagement in cybersecurity questions, topics is actually of essence. Now, I will do a deep dive into resilience as a concept actually for you today, because it actually holds a bit of confusion, I think, the term. So I will try to give you a bit of a research-based fundament into going for resilience-driven audit in the future. And the future is already here with the machine speed exploitation, which is very fancy. So just a little bit of context on me for my very immediate work. I've been focusing a lot on preparedness and preparedness exercises. This is from last week, published at the NATO Cybersecurity Collaboration Center of Cyber Defense of Excellence. And we published potom s práve nastupujúcou reguláciou ktorá bude sa zaoberať práve otázkou kybernetickej bezpečnosti digitálnych produktov. Je tu kto všetko z vás počul niečo o tomto kybernetickom bezpečnostnom incidente z Poľska z decembra minulého roku? Zdvihnite ruky. Zaznamenal to niekto z komunity? Asi nie, nevidím žiadne ruky hore a jedna predsa len. Prečo sme si to vybrali a prečo je to výborný use case aj práve v nadväznosti na ten governance level, ktorým by sme potom pokračoval, je, že ide v podstate o jeden z pomerne mála dokonale zmapovaných incidentov, ktoré sa stali nedávno, 29. decembra 2025, práve v tej oblasti, ako je energetika. A zároveň nám ukazuje aj to, že napriek tomu, že sektor energetiky je dlhodobo považovaný za práve tú oblasť alebo ten sektor, ktorý vykazuje vyššiu mieru maturity kybernetickej bezpečnosti, nakoľko aj pár týždňov dozadu ENISA v rámci NIS 360, kedy mapuje práve maturitu cybersecurity energetiku spolu s telco operátormi a bankingom, zaradila práve do tých najvyšších pozícií, tak práve tento incident nám ukazuje, ako aj sektor energetiky dokáže byť zraniteľný, a to konkrétne práve v tej časti týkajúcej sa distribuovaných zdrojov energie. Tento incident bol veľmi zaujímavý v tom, že sa poľskému certovému tímu, CERT.pl, podarilo z toho, čo mal, zrekonštruovať priebeh toho incidentu, dokázal rovnako zrekonštruovať a na základe tejto rekonštrukcie atribuovať útočníka, respektíve nositeľa hrozby, ktorým v tomto prípade teda bola skupina zjavne APT útočníkov. Tak, ďakujem pekne. Verím, že už toho máte dneska dosť, tak toto bude taká jedna z tých ľahších prezentácií. Ale začneme tým synekovským why. Prečo mať IAM? Neviem, koľko mám systémov. Meníme si naše heslá po telefóne, alebo klopeme ITčku na dvere, píšeme si e-maily. Máme veľmi dlhé čakanie na pridelenie role. Rekord, čo sme zažili u nášho zákazníka, bolo cez 3 týždne. Niekoľko rôznych hesiel do rôznych systémov. Netuším, kde má kto prístup. Niekedy trvá onboarding nového zamestnanca mesiac. Radovo, máme tu týždeň, rekord sme mali mesiac. A to najkrajšie, audit. Príde auditor a väčšinou položí 2 základné otázky, alebo sú to skôr také požiadavky. Prvá z nich: chcem zoznam zamestnancov, ktorí odišli pred viac ako pol rokom. Druhá: ukážte mi, že nemajú žiaden aktívny prístup. Cez túto vec neprešiel nikto, kto u nás sedel a rozprávali sme sa o našich technológiách.
Čo mám informáciu, oveľa radšej majú vlastne auditori nie tak líverov, ale moverov. Tých, ktorí menia x pozícií v rámci firmy. Sú to takéto menšie zlo, ktoré stále je to zamestnanie, stále je vo firme, však to urobíme neskôr. Osobne som zbožňoval týchto ľudí, mám za sebou 3 korporáty a v každom korporáte som našiel niekoho, kto tam bol 15 rokov, prešiel si 10 pozíciami a za dobré kapučínko som dostal výkazy, finančné zložky a úplne všetko, čo som potreboval. Pre mňa trošku si prihrajeme polievočku. Náš skôb, alebo to, čo pracujeme a priori celá Európa, pracujeme s celým svetom, riešime Európu, riešime Áziu, ostatné krajiny. Naši najväčší referenční zákazníci, Orange, Národná banka, máme tam nejakých mobilných operátorov, univerzity. Slovenské univerzity, aj tak, kde momentálne sme, má Evolve Midpoint, ktorý sme implementovali. Čo si tam dávame ako takú milú referenciu, úplne vpravo dole, to je skautská organizácia, ktorej zabezpečujeme okolo 800 000 identít. Moje meno je Peter Čičaj, bolo mi potešením. Keby ste ma nechytili tu, nájdete nás na našej adrese, sme čerstvo presťahovaní do Digital Parku. Veľmi radi vás tam uvidíme. Super. Ďakujem pekne. Ďakujem vás, Petře. No a máme tu závěrečnou přednášku. Matúš Mihok, generální ředitel Head of Cyber. A ta přednáška je velmi zajímavá, protože vy máte zkušenosti ze zahraničí a bude to o tom ofenzívním pojetí bezpečnosti v éře Cyber Resilience. Takže Dobrý deň. Na začiatok taká krátka poznámka. Ak mi bude takto vyskakovať hlas, respektíve ho stratím úplne, tak nie je to neskorá puberta, ale je to zmena nejakého počasia a cyklistický výstup na Sliesky dom. Povieme si niečo o ofenzívnej bezpečnosti v ére Cyber Resilience. Celý deň sme počúvali prednášky na tému zákonov, podmienok, možno auditov a tak ďalej. Ja si myslím, že súčasťou nejakého preverenia tej našej resilience by malo byť aj reálne testovanie tej našej bezpečnosti. To znamená nie len deklarovať na papieri, ale reálne otestovať to, čo máme. Čiže v skratke, dnes sa pozrieme, kde sme a prečo si myslíme, že je to problém. Pozrieme sa na nejaké najčastejšie chyby, ktoré opakovane vidíme počas našich projektov a potom sa pozrieme viac na tému ofenzívnej bezpečnosti, možno konkrétne na penetračné testovanie. A snáď vás to bude baviť, nakoľko toto je posledná prednáška a som celkom prekvapený, že ešte ste tu. Dobre, čiže prečo ofenzívna bezpečnosť? Pod ofenzívnu bezpečnosť môžeme zahrnúť témy ako penetračné testování. Želi ti, kteří nás sledujete na YouTube, velmi si toho vážíme a samozřejmě je to i projev nějaké takové důvěry a zároveň odpovědnosti vůči všem speakerům a hlavně našim partnerům, kteří nám pomohli zorganizovat tuto volnou konferenci. Takže závěrem ještě jednou děkujeme moc speakerům. Thank you very much for our foreign speakers. A děkujeme, snad se vidíme zase na příští akci. Samozřejmě pro ty z vás, kteří jste členové nebo nečlenové, máme klubové večeři ISAKy, které budou pokračovat. No a předám slovo ještě Tomášovi za ISAKu na závěr. Ďakujem. No, teda som rád, že ste vydržali, tak čo by ste asi robili v tom teple vonku. Ďakujem partnerom, teda bez nich by sa to nepodarilo, a teda aj speakerom, odborníkom na svoje témy, Matúš Mihok, Peter Čičaj, Erlend Andreas Giere, Pierluigi Sartori, Lukáš ako moderátor, Marian Ilovský, Marek Zeman, Marek Vlášek, Daniel Chromek, áno nie, Matúša Mihoka som už hovoril, Zuzku Omelkovú, profesora Čenteša, Miška Rampáška. Ďakujeme vám všetkým, že ste vydržali. Budeme veriť na budúce, že vás vydrží ešte viacej a teda, že bude to väčšia konferencia, možno viacej ľudí, viacej partnerov. Máme prvýkrát, píšeme históriu, máme online stream a máme v podstate ale konferenciu zadarmo v krásnych priestoroch, tak snáď sa nám to podarí zopakovať. No a ešte špeciálne poďakovanie naša Ingrid Smetanová, tajomníčka, ktorá vyriešila problémy, catering,
prihlasovanie a všetky veci. Katka Geciová, ktorá nám pomáhala, Saša Úsková, marketing a PR, koho som zabudol ešte? Ivan Kopáčik, ktorý cenzuroval názvy a abstrakty našim účastníkom, aby to teda ostalo odborné. A teda udržali sme odbornú konferenciu, než napriek, vďaka v podstate našim partnerom, vďaka teda možno MBU, ale aj kompetenčnému centru. Takže verím, že vás to zaujalo, že témy boli dobré. Pošleme vám feedbacky. Ingridka, či? Možno, ak sa nám bude chcieť, tak vám pošleme feedbacky, aby ste nám napísali, čo budete vy chcieť. A ďakujem pekne, pekný večer ešte.